Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Fullstack slovensky. Po dlhšom čase sa vraciame k HTTP serveru. V dnešnej lekcii si vytvoríme externý súbor smerovania a naučíme sa pracovať aj s postmenom, s poštárom, ktorý nám nahradí URL. Dáme sa hneď do práce, otvorím si terminál, presuniem sa do priečinku plný zásobník, kde si otvorím môj editor Visual Studio Code. Tu som si už vymazal index.js, môžem začať vytvárať konštanty. Prvou konštantou bude konštanta port, používam 3000. Poprvýkrát si pridáme aj konštantu hostname, ja to poslovenčím host je angličtiny aj krčmar, tak napíšem krčmar a bude to reťazec. Ten sladký domov, ktorý sme videli v tom úvodnom vtipe v niektorej z minulých lekcií a je to adresa 127.0.0.1. Konštanty pre port a hosting máme. Teraz si naimportujeme modul HTTP, pretože budeme vytvárať HTTP server. Pozerám, aký je čas. HTTP. Budeme potrebovať aj súborový systém. Budeme čítať a posielať klientovi HTML súbor. Takže FS. A tieto knižnice sú vstavané. Ďalšiu knižnicu, ďalší modul sme si nainštalovali. Sú tam, môžeme to nazvať stavové kódy stavy. To je knižnica táto. Chceme si vyskúšať ten čajník. Takže to by tuším aj mohlo stačiť. Ideme si vytvárať funkciu načítaj súbor. Nazvem to len načítaj. Budú tu dva argumenty, pretože chceme hneď ten načítaný súbor aj odoslať. Tak bude tam nejaká cesta, nejaké URL a pošleme aj objekt odpoveď. Použijeme ten modul FS, načítaj súbor. Načítame súbor na danej adrese. Potrebujeme tu ešte aj callback. Ten callback bude obsahovať dva argumenty, chyba a vlastné dáta. Možno, že nebudem potrebovať ani túto dvojicu zátvoriek, bude to ľahký kód. Takže použijem ternárny operátor, ak nenastala chyba, presne naopak, ak nastala chyba, tak do konzoly vytlačím chyba, do konzoly na strane servera. Inak odošlem odpoveď, takže odpoveď, koniec dáta. To by mohlo byť. A ešte som zabudol na to, že si vytvoríme ten súbor, ktorý som spomínal, súbor smerovač. Vyžiadame si ho. Tam bude tá naša logika, pretože nie je dobré
používať samé if else pri smerovaní, my si vytvoríme objekt smerovania. Nechám tu anglický názov, bude to náš súbor, tam musíme dávať aktuálny adresár lomeno router. Ten súbor potom vytvorím tu na rovnakej úrovni ako je index.js. Pre istotu si to uložím, keby sa stala nejaká chyba, aby som nešiel odznova. A začnem ten router využívať. V tom routeri si vytvorím metódy get a post, nazvané podľa tých HTTP metód. Get je klasická metóda, keď potrebujeme nejakú stránku. Táto metóda nám vlastne predanú cestu priradí ovládač. Znešené povedané, bude mať nejaký objekt a jednoducho tam priradíme k vlastnosti get ďalší objekt, kde vlastnosťou toho ďalšieho vnorného objektu bude cesta a hodnotou bude callback, funkcia, ktorá sa má vyvolať, keď príde požiadavka na túto cestu. Takže prvá cesta bude koreňový adresár. No a akú funkciu to zavoláme? Aký callback? Bude to niečo komplikovanejšie, takže množinové zátvorky. Budeme tu mať žiadosť, odpoveď. Aký nastavíme stavový kód, odpoveď. A urobím to tak inak ako doteraz. Doteraz sme používali metódu zapíš hlavičku, tá sa rozdelíme na dve časti. Použijeme vlastnosť stavový kód a nastavíme ju na ten čajník aj M, tu je to, som čajník, inak je to kód 418. Každý pokus pripraviť kávu s čajníkom má mať ako svoj výsledok chybovú hlášku 418, som čajník. To si len zo srandy vyskúšame, či to naozaj funguje. My nemáme žiadnu chybu, takže to som nastavil, môžem to dať na nový riadok. Dáme takto a ešte nastavíme aj okrem stavového kódu sme tam nastavovali aj typ odpovede. Tu použijeme metódu nastav hlavičku. Táto metóda prijíma reťazec, typ obsahu a hodnotou bude get obyčajný text a pridáme tam aj znakovú sadu UTF-8, aby sme nemali problémy s mekčeňmi. No a pošleme tu odpoveď pomocou metódy end a odpoveď bude prišla požiadavka na koreňový adresár. S využitím metódy
get. Dobre. Podobne si vytvoríme aj odpoveď na požiadavku, ktorá príde metodou post, tiež na koreňový adresár. Alt Shift šipka dole, zmením to na metódu post. Metóda post sa využíva pomocou formulárov alebo pomocou toho nástroja pre terminál curl alebo pomocou postmena, poštara. Takže tu môžeme dať už normálny stav. Ten stav OK, čiže 200. Môžeme nechať tiež text, prišla požiadavka na koreňový adresár s využitím metódy post. No a ešte si môžeme poslať aj nejaký súbor. Opäť tu bude metóda get a to pošleme vtedy, keď príde požiadavka na ježa. Ježa.ml. Môžeme to dať tak, že keď príde požiadavka na lomeno jež na takúto adresu. Tak môžeme dať znovu OK. Tento raz bude text.html a odpoveď nám pošle tá pomocná metóda načítaj. Takže zavoláme načítaj. A kde nájdeme toho ježa, ten súbor? Nájdeme ho v priečinku views lomeno jež.html a pošleme aj ten objekt odpoveď. Ten potrebuje tá metóda načítaj, lebo ho využíva tu pri odpovedi tu. No a ideme si teda vytvoriť ten HTTP server. HTTP vytvor server. No a teraz tu dáme router, tam vytvoríme aj ovládač. Tak to nazveme ten callback, ktorý potrebuje metóda vytvor server. Ten ovládač bude rozhodovať, akú odpoveď server pošle. Server musí aj počúvať, takže bodka počúvaj. Môžeme si to dať pod seba. No a doteraz sme používali tu iba port. Tento raz tam už pribudne aj hostname. Ja som to nazval krčmar. A môžeme si dať aj callback. A urobím to tak, aby som mohol v konzole kliknúť na odkaz a tým sa pošle požiadavka. Takže do konzoly si vytlačím reťazec, kde bude HTTP dvojbodka, dve lomítka. Teraz musím zistiť hostname. To mám uložené v premennej krčmar. Bude nasledovať dvojbodka, pretože ide port. A to bude port. Malo by to byť takto. Uložím to. Idem si vytvoriť ten router vedľa indexu na rovnakej úrovni. Router.js sú na rovnakej úrovni. Dobre. Takže čo tu urobíme?
Môžem si vytvoriť hneď ten objekt smerovania. Tento objekt nebudem exportovať. Tento objekt bude mať dve vlastnosti. Dám veľkými písmenami get. Hodnotou bude objekt. A bude tu aj druhá vlastnosť post. Hodnotou bude objekt. A ten objekt sa zaplní dvojicou hodnota vlastnosť, opačne vlastnosť hodnota, vlastnosťou bude tá cesta a hodnotou bude ten callback. Čiže vlastne to vytvorím ako keby metódu. Takže smerovania a teraz ideme definovať ten ovládač najskôr a ten ovládač aj exportneme. Takže exportuj. Ovládač. Bude to funkcia. Nie. Aká bude komplikovaná. Je tam if else. No skúsim to najskôr bez možnových zatvoriek. Takže bude tam žiadosť, bude tam odpoveď a budeme si musieť zistiť a tam tam množinové zátvorky budeme si musieť zistiť, že či máme predanú metódu, pridadenú dvojicu a predanú adresu, predané smerovanie, pridadený ovládač. Ak ho budeme mať, tak ten ovládač jednoducho zavoláme, inak napíšem odpoveď, že to neexistuje. Odpoveď pre danú požiadavku. Takže ak v tom objekte smerovania pre daný typ metódy to zistíme pomocou žiadosť metóda, že či tam máme pre danú metódu, my máme iba dve metódy, keby prišla požiadavka metódou put, tak tú metódu tam nenájdeme. Pre danú metódu, či existuje nejaká cesta. Čiže žiadosť a cesta je URL. Ak to tam nájdeme, tak k tejto ceste bude existovať callback. To sme robili tu. Cesta, callback. Toto celé. Cesta, callback. Tá istá cesta, ale iná metóda. Tu máme inú cestu. Takže do toho objektu tento príkaz vloží lomítko a celú túto funkciu. Tento príkaz tam vloží opäť lomítko a celú túto funkciu. Lenže tento prvý príkaz get to vloží do tohto objektu, tú dvojicu, cesta, callback a ďalšia dvojica pôjde sem. A ešte potom pôjde jedna dvojica, vlastnosť hodnota do tohto objektu get, pretože tu máme túto cestu a tento callback. Takže ak pre danú metódu sa daná cesta nájde, tak zavoláme ten callback, čo tam je. Takže toto všetko si môžem vlastne opísať, skopírovať. A chceme zavolať funkciu. Funkcia sa volá pomocou zátvoriek. A zavoláme ju s tými dvomi objektmi žiadosť a odpoveď. A ak tú dvojicu
smerovanie callback nenájdeme, tak musíme odoslať nejakú odpoveď. Nastavíme si ten stavový kód. Na 404, to znamená nenájdené. Alebo si tu môžem importovať tie stavové kódy. Stavy. Vyžiadame si stavové kódy, aby sme tu mali tú nápovedu, takže stavy bodka nenájdené, to je 404. Pošleme ešte aj hlavičku, ako dáme hlavičku, obyčajný text. Takže obsah, typ obsahu bude text HTML. Dáme tam aj znakovú sadu UTF-8. No a môžeme poslať odpoveď, ktorú hneď aj ukončíme. Nemáme. Dobre. Takže ak smerovanie nájdeme, pošleme do toho servera daný ovládač. Ten ovládač tam už vlastne bude vždy. Ten vždy zavolá túto funkciu a pošle príslušnú odpoveď. Musíme exportovať aj tie metódy get a post. Opäť to bude funkcia, aké bude mať argumenty. Keď sa na to pozrieme, máme tu cestu a callback. Takže cesta a callback. Keď to zavoláme, tak našou úlohou bude uložiť tú dvojicu do príslušného objektu. Keďže voláme get, tak to budeme ukladať do tej vlastnosti get, to je reťazec, takže get. Potom druhé bude premenné, to sa bude meniť podľa tej cesty. A čo tam uložíme? Príslušný callback. Podobne by to malo byť aj pri tej metóde post. To bude post. A môžeme si tento objekt smerovania niekde aj vytlačiť. Na akom mieste si to vytlačíme? Tu by už mali byť všetky tie cesty zaregistrované. Takže predtým, ako vytvoríme server, si môžem do konzoly. Takže k tomu objektu smerovania ja nemám prístup priamo v tom objekte index. Tak kedy si ho dám? D
Vytlačiť. Takto by mi to malo vyhodiť chybu, lebo ten objekt neexportujem. Smerovania. Aspoň si to ukážeme, že naozaj to tak je. A potom vymyslím, ako to urobiť. Má niekto prístup? Router, ovládač. Kto má prístup k tomu smerovaniu? Ovládač. Možno, že by som to mohol dať do tohto ovládača. Dobre, takže to presuniem tam. To si uložím. Vytlačím to tu. Vždy, keď príde nejaká žiadosť, tak sa mi vlastne toto vytlačí a potom to zmažeme. Chcem vám ukázať, že ako ten výsledný objekt bude vyzerať. Môžeme to vyskúšať, uvidíme, koľko tam je chyb. Takže node bodka. Adresu tu máme, môžem na ňu kliknúť. Tým by sa mi mal otvoriť môj server, moja stránka. Prišla požiadavka na koreňový adresár, zrušiť metódy get. To je v poriadku. A vidíme tu, že get máme takúto, takéto smerovanie, máme tu nejaký callback. A máme tu aj ježa a tiež callback. Pre post máme iba ten koreňový adresár. Takže to funguje. Môžem vyhodiť toto, uložím to, reštartujem server ctrl-c a tento raz využijem postmena. Tu mám metódu get, uložím sem adresu http dvojbodka, dve lomitka, 127.0.0.1, dvojbodka, port 3000. Pošlem požiadavku. Dostal som odpoveď, prišla požiadavka na koreňový adresár. Presne to, čo sme videli pred chvíľou, s využitím metódy get. Zmením tú metódu na post. Adresa zostáva to tá istá, preto je akože rozdiel medzi adresou a smerovaním. Pri smerovaní má ešte význam aj metóda. A vidíme tu aj ten status. Status som čajník. Takže nám funguje aj ten čajník. Takže metóda post. Pošli, vidíme, že máme inú odpoveď, post a status 200, OK. Môžeme sa vrátiť k metóde get a dáme tam ešte lomeno ješ. Odošleme požiadavku, tu máme HTML kód, môžeme si to aj pozrieť, máme tu toho ješka. Ešte vyskúšame požiadavku na neexistujúcu stránku, takže pridám tam lomeno ješko, nie ješ, metóda get, nemáme. Perfektné, bez jedinej chyby, takže môžem s radosťou spokojne ukončiť túto lekciu.